Karel, hlavou. Pokorili najsilnejšie jedenástky Európy. Sme majstri Európy na rok 76. Ich výkon bol pre nás snom. Odvaha, dobrá, ale karty nevedia hrať. A pre súperov nočnou morou. My sme byli známi ľudí, takže sme nemuseli třeba napríklad stáť frontu na banány. Príbeh zlatých chlapcov v premiére slovenského dokumentu. Ideme, niečo sme tu prežili samozrejme spolu a necháme to už mladším. Finále. V nedeľu večer na Jednotke.